Volám sa Tibor Ďurčík, mám 27 rokov a prišiel som z Dunajskej Stredy. Ja som strojár. Môžem povedať, že pracujem v odbore, ale našiel som niečo nové v hudbe. To ma viac baví. Som spieval stále tak, že som sa skrýval, ostal som doma, počkal som si, keď moji rodičia odídu, zavrel som dvere a spieval som, vypeckoval som hi-fi vežu a spieval som wow! Ja som Pico. Ahoj, som Tibor. Raz sa stalo, že rodičia prišli skôr domov, ako som očakával. Úplne som začernoval. Joj, bože, mama, tak sa hanbím. Ale nehanbí sa za to je dobré, rob to. Napchám do tých 3 minút všetko, čo mám v sebe, čo som dostal, čo som našiel, čo som prežíval. Dúfam, že to vyjde. Súrne dúfam. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se jmenuješ? Tibor Ďurčík. Kolik ti je let? 27. A proč pak si k nám přišel? Aby som ukázal to, čo mám v sebe. Co budeš zpívat? Feeling Good od Michaela Bublé. Fú. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in a sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem ešte raz. Když Bůh rozdával talent, ty jsi byl jeden z prvních. Když rozdával sympatičnost, tak si taky stál v prvních řadách. Ďakujem. A když rozdával úspěch, tak jsi tam na poslední chvíli rychle doběh a jsem si jistý, že se ti v X Factoru bude sakramentsky dařit. Ďakujem veľmi pekne. Konečne prišla osobnosť a s ňou aj obrovský hlas. A to ešte som absolútne si istá, že máš rezervy. S tým sa dá tak pracovať s tým tvojim hlasom, že ten X-faktor cez teba normálne svieti tá obrazovka. Mne stále chopí. Ja... Wow. Nechcel som sa opýtať, že kde... Ale no. Prepáč, nemohol som to pustiť. Pohode.
My ťa tu musíme mať, skrátka. X-Factor tu nebude fungovať bez teba, podľa mňa. Takže ďakujem, že si prišiel. Ďakujem veľmi pekne. Ty jsi hráč, ty to budeš hrát dál velmi dobře. A věřím tomu, že to dotáhneš daleko. Musíš dávat sakra pozor na to, aby tato laťka, kterou si nastavil ultra vysoko, lepší tady asi ještě nebyla. Aby si ještě přeskočil, kamaráde. Pojďme hlasovat. Áno. Áno! Áno! Jo, ano. Ďakujem veľmi pekne a prajem pekný večer. Super. Ja ti osobne teda akože, to som ešte nikomu nedal, že klobúk dole teda. Ďakujem veľmi pekne. To pri tebe tak nejak, akože mi šklobe oko, že ty by si mohol byť tým finalistom. OK, majte sa pekne, Tadiaľ, to vás poprosím. Dovi. Dovidenia, čau.